Thank you.
Dnes sme začali ráno o 7:45, lovná skupina išla do vody, pričom s tromi záťahmi sme vylovili celkom 3277 kg kapra rybničného o priemernej hmotnosti 2,3 až 2,5 kg. Z toho raritou boli dva sumci, menší, tak 90 cm a jeden amúr. Vylovené ryby boli nasadené do našich rybárskych revírov, ktoré obospodaruje naša organizácia, a to Boričky 1 a Unín. Tieto ryby nie sú určené na vianočný trh, sú určené len pre rybárov našej organizácie. Vylovené ryby o hmotnosti 3277 kg značia to, že naši hospodári zámockého rybníka Tón, a to pán Jaroslav Baláš a Julius Ferov, sa príkladne snažili v krmení. Boli sme spokojní. Ryby mali priemernú hmotnosť 2,3 až 2,5 kg, boli pekne stavané. Boli sme spokojní nadmieru. Predpoklad vylovených rýb u nás bol 2500 kg. Zámocký rybník počas zimných mesiacov zostane vypustený a zazimovaný a tým chceme docieliť vymrznutie nežiaducích bioaktívnych prvkov v tejto vode. A zároveň a záverom by som chcel poďakovať všetkým účastníkom za dobre zvládnutý výlov